Vítám vás u mojho druhého let's playa. Dneska si zahrajeme minihru Skywars. A vyhrajeme. To môžete vidieť, počkajte. To môžete vidieť. Nemáte spodaj. Palici. Ideme hrať. Stojte sa o to z odtečkou. Ďalej smáka. Máka. Make shop. Toto je nová mapa. Popisu budete mať počkajte, server máme, adresa popisu. Hej, napúšťa. Skore. Dole. Zase toto mapa. Vypájanie. Počkajte. Pozrite do videa. Dovite, pozdravte do videa. Bič. Toto je moja obľúbená. Aj keď máte nedobré. Dolici. Nikto ma nekopí. Bitch. Fuck you, bitch. In the stack. Fuck you, bitch. Dia. Krompač. Movici rene. Pojďte. Tak oni sa sami zabijú teraz. Oči? A ja tu sám. Čau, kakao. Ja tu mám pohodovku. Tu by som neradil vám. Ani tu. No, už radil by som vám, keď už tu je. No, už len traja sú tu. Už len dvaja. Vandalius. Ešte choď po mne. Mám veľa vecí. Jasne, to on ide tam do prostriedku. To je iný boss, keď tam uvidí lúk a šípy cigánovi. On zdechol. Ja jsem vyhrál!
Nedostupné. Nedostupné. Tak budem tu. Kupte si dačo, more. Obči. Šiltovka na mne. Zdechol som bráne. Šiltovka na mne. Zdechol som bráne. Piči zvony. Chodte do páne. To stejný, že? Nič. Celý dobré veci prichodí do piči. Vec mi. Nie, to tam mapa, tak za mňa všetci budú kúkať, čo ja mám za veci. Čo nemám na sebe tuto. Polici. Nemáme sekeru. Ideme. You parkour. Nerobte zo mňa debila, ja som dobrý parkourár. Vyrobil som si cestu. S krompačom ťažím. Je mi fajn. Tých toľko veľa je tu. Ty vole, toto nedám, veď veľa sú tu. Vidíte s vami. Diktu, jak sa rýchlo zabíjajú. No, ešte na mňa príde čas. No, nepríde na mňa čas. Nepôjde podľa povedia. Lebo ja mám špeciálnu herný myš. Herná myš. Techo myš. Herná myš. Ešte spadnem do nici. To by som moje vystrihol. Keby dačo, to nie sú moji kamoši, čo hrajú. Lebo nie sme dohodnutí. To nie sú kamoši. Mojich chajdovší kamoši. To sú proste ľudia, ktorí hrajú Minecraft. A ktorí sú aj už mimo. Lebo Minecraft to nie je život. Minecraft je síce dobrá, ale Mana GTA nie. Mana Mafiu nie. Tak, nevíde do ulici. Aj, ty on debil, čo tu nechal? Na neho vstupujeme vonku. Jedno vonku. Ja, opuskujeme. Promiňte. Istenem. Rýchlo ho spadne. Used to be fine. Really fine. Just fine. Really fine. Jak se má tak to je to let's stop let's go Ty tu veci do piči. Je to veci najlepšie, čo som videl. Tak to už kladol. To tu kladol. Ukradol diamač. Diamač tu mám podať.
Vidíte, není. Čo tu je? Nič. Poznám toto celé. To skvělé. Technicky, lebo ja tu poznám hore naspäť cez to je taká látka. Musíte parkourovať, vidíte? Parkour! To sa vám takedy nepodarí, lebo ja nie som nejaký parkourovaný, niečo ste. Debili, že ja som nevedel vtedy, ale tak mi to nejde. Som to toho nehral. Musíte stlačiť shift, sa mi zdá, keď tu ste, a tak aby ste sa udržali. Neviem, jak to robím. Vidíte, už som tu hore. Alebo viete čo? Neviem. Nein! Nic ste nevideli, iba mi robí nervy. Keby ste sa pýtali, koľko mi je rokov, tak 12, nie 11. Zase tá nová mapa. To tady som nechcel tam spadol. Teraz to bude normálne. To som nevedel, že aké bude. Diabotky. Akože čo tu máme robiť? Peťo je umytý? Či sa včera kúpal? Šípaj ti. Počúvaj, daj si, ale daj si na stav, čo mi vlastne máš. A kúpiš ešte jednu farbu, a keď budeš mať malé vlasy, tak ti chytí farba. Daj si tak, aby si mala aspoň také vlasy, že na účet, vieš. Ne, hneď do hola ti preskakuje. Ja ti urobím, urobíš celý strik, čo je účes. Keď tak chceš robiť. Lebo tebe nechytí, už máš dvoje vlasy na to, aby ti chytilo. Preto ti nechytí. A kúpiš jednu kvalitnú farbu, ja neviem, za 5 €. A ono ti budú raz postupne. Možno, že aj to ti chýba. A stejně nevím, co si je. Neviem. Že si mi tak strihám. Ja. Tak, jak toto mám? Ja. Toto mi ostrije celé tak. Vidíte, jak robíš? Že by som mal lajka nemám. Ono je nožičky. Ale ostré nožičky, nie ty. Ale počkaj, mám je dobré, mám ostrije. Prepačte, ale dneska nie som v koši, koľko mi sa vám zatedeť. Oj. Doniti. Ideme na inú robotu. Už som tu. Daj. Počujem. Vieš, Doniti.
Zapnij, bo ja mam Kto to tu? Čo Tak je? chceš. Nevieš asi ako robiť. Tak chceš. Ja si mi sa páčilo, tak by som mala, a tu by som mala. Čo je to? Ja ti nerozumiem, len to poriadne vysvetli, lebo ja by som ti Ukáž. a to ja neviem. Čo robíš? Potrebujem ukázať otcovi toto účest, čo teraz chcem. No len. Tak, Peti. Môžem si